Zdravím vás, priatelia športovci. Pripravil som dneska pre vás také zaujímavé videjko. Väčšina z vás asi má svoje nerezové výfukové zvody asi v takomto stave. Zahnednuté nerezy. No a okrem tých hodiniek, ktoré asi na zvodoch nemáte teda. No, jeden dobrý kamarát mi odporúčil dobrý matroš na čistenie tých zvodov, na leštenie a odstránenie toho hnedého povlaku, ktorý v podstate chemickým procesom odstráni to zahnednutie vzniknuté vysokými teplotami výfukových plynov. Volá sa to, vyrába to firma Autosol. Tak, a ten matroš sa volá Pickling Agent. Je to v podstate prioritne je to určené na čistenie zvarov a zahnednutí na nerezovej oceli. Používa sa to hlavne v priemysle. No ale ten dobrý kamarát mi to odporúčil, že je to fajn matroš práve na výfukové zvody nerezové. No, takže sme to zohnali a ideme to skúšať. Výhodou toho materiálu je, že neobsahuje draždivú kyselinu fluorovodíkovú, takže v podstate mali by sa samozrejme použiť ochranné rukavice, ktoré ja moc nemusím, takže úplne v pohode pôjdem bez toho. Nanášanie je jednoduché, v podstate aplikácia je ľahká jak facka. Žiadne mechanické dretie a brúsenie. V návode je doporučené nanášať ten Pickling Agent buď húbkou alebo handričkou. Kvôli tvaru tých našich zvodov som sa aj rozhodol pre štetec, takže môžeme začať. Materiál jednoducho natrieme na zvody, na zvary tých zvodov. Tam záleží samozrejme od stavu. Ja už mám zvody dosť skorodované, počítam, že sa ich nikto nikdy nedotkol, teda okrem mňa už potom, keď som ich zhadzoval. Takže skúsime to naniesť. Nanáša sa to v podstate v tenkej vrstve, netreba tam dávať nejaké enormné množstvo. Treba dávať pozor na moje hodinky archívne, maturitné. No, tak to naniesieme. A blbo som urobil. Nepustil som stopky. Materiál sa nanáša takto, v podstate jednoducho. Mal by sa nehať pôsobiť od 2 do 30 minút. Záleží od typu nereze, od poškodenia, v akom sú stave tie zvody. Pokiaľ sú deravé, tak už toto asi nepomôže. No nevadí, ale my to necháme. Ja som to skúšal na druhej strane. Nechal som to cca 3 minútky a fachalo to celkom dobré. Takže výhodu v tomto majú fajčiari, alkoholici, mierni teda, prípadne kombinácia, že môžu ísť potom v rámci technickej prestávky na cigáro a na pivo. Ja si dám obidvoje asi, aj keď nealkoholické. Takže takto. Dobre. Základ je. Aj matroš nie je agresívny, normálne sa s tým robí. Nemusí mať ochrannú masku. A nemám ani ochranné rukavice. Celkom v pohode sa s tým robí. Nesmrdí to. Aj mám pocit, že mi to vyžieralo ruky ako niektoré agresívnejšie materiály, ktoré sú použité napríklad na čistenie motora alebo tak. Takže, už tam toho dávam moc. No, materiál by nemal vyschnúť, čo ani nevyschne behom tých pár minút, ak by ste to nehávali dlhšie. Najmä tomu, keď na to zabudnete, nemalo by to vyschnúť. Počítam, že nič tragické sa nestane, ale múdra knižka hovorí, takže netreba to nejako uklamať. Dobre, natreté to máme. Urobíme tento testovací kúsok. Necháme bežať stopky, no a vrátime sa potom po cigáre.
Dobre, takže sme späť pri našom výfuku. No, ako som vravel, tieto zvody čistené podľa mňa neboli. Vtedy, čo bola motorka vyrobená, to bolo v 2003. Nanesli sme Pickling Agent asi pred 6-7 minútami. Tak a teraz skúsime bavlnenou handrou zaleštiť, vyčistiť tie z vody. No, je to čosi lepšie. Ide to dole. Nejaké väčšie námahy. No, ešte by to možno chcelo popracovať na tom, ale to už budeme ladiť potom. Takže no, počítam, že pokiaľ by sa človek tomu povenoval trošku viac, tak by to bolo veľa lepšie. Takže tak toto približne vyzerá po prvom čistení. No, veľa lepšie. No. No tu okolo tých zvarov, to by to chcelo ešte minimálne raz prefúknuť, ale napríklad tu na tej koncovej trúbke pri vstupe do posledného kastrola to vyzerá veľmi dobre. Takže skúsime ešte jednu vrstvu. Ešte raz na tie zvary a uvidíme, koľko máme čas. Takže naniesol som ešte raz Pickling Agent, ten odstraňovač toho zahnidnutia. Trošku som pošúchal. Nechal som ho pôsobiť. No a už to prináša ovocie. Tu je to úplne super. Len keby som sa s tým ešte chvíľku bavil, tak je to pomaly jak zrkadlo. Takže kamarát Robert mal pravdu. Funguje to super. Autosol vyrába ešte jeden materiál, ktorý je určený priamo na rezové zvody, ale podľa toho, čo som našiel od Autosolu, tak ide o malé balenie, nejaké 125 ml, ktoré je približne tak drahé, rovnako drahé ako tento Pickling Agent v politrovom balení, takže ak nie drahšie, neviem, teraz si už nemáme tam. A podľa zloženia je to ten istý bordel, takže bez problémov použiteľných a za porovnateľnú cenu a je toho viac a človek sa nemusí báť, že mu to nevyjde, takže ten politrové balenie Pickling Agent tu stojí do 11 €, myslím, že 10,65 je tam predajná cena. Myslím, že áno, takže za to pohodlie pri robote to stojí, človek sa neubrúsi, nedolešti, jak hovado, nemá ruky vyťahané jak opica. Toto je v podstate priebehu pár minút bez nejaké väčšej námahy. Tu nám vlastne na tej handre vidno celý ten bordel, čo na tom kúsku z vodu bol. Takže už len takto mierne doleštíme. No a zajtra môžem pokračovať na komplet zvodoch. Tak uvidíme. Ale vyzerá to super. Pokiaľ sa to bude, myslím, robiť pravidelne, tak tie zvody budú vyzerať stále dobre a ochráni sa aj ich vzhľad, aj funkcia. Takže nech sa páči. Máme výsledok tohto materiálu.
Autosol Pickling Agent. Celkom pecka. Díky, držte sa, majte sa.